Strelci. V apríli narazíte na stenu alebo obrovskú prekážku. Hora symbolizuje zdržanie, chlad a nepriechodnosť. Veci stoja, odpovede nechodia. Cítite sa izolovaní, zaseknutí. Neobchádzajte to, tú horu musíte rešpektovať. Karta bič hovorí o konflikte, ale aj o disciplíne. Tým, že na obrázku je aj ruža, ide o situáciu bič a med. Problémy potrebujú vyprášiť. Čakajú vás výmeny názorov. Budú sa opakovane riešiť tie isté témy. Možno sa budete musieť do niečoho bičovať, nútiť. Vo vzťahoch vášeň zmiešaná s hádkou. Je to ten typ diskusie, ktorá bolí, ale je potrebná pre výsledok. Výklad končí kartou vtáky, čo znamená, že ticho vystrieda ruch. Zrazu sa to rozprúdi. Bude to hektické a možno trochu stresujúce. No problém sa nevyrieši v tichu, ale tým, že o ňom budete neustále hovoriť. Strelci. Nesnažte sa tú horu preraziť hlavou, ale zdolajte ju rečami. Vyčistite vzduch, aj keby malo perie lietať.